Nachádzame sa na 31. ročníku Viktorie Regie. Zmenilo sa miesto, čiže sme tradične vo fontáne, ale v elektrárne Piešťany. Zmenila sa aj koncepcia, môžeš k tomu ešte povedať? Ako si hovorila Ľubka, tak je to 31. ročník Viktorie Regie. Je to začiatok novej dekády, vlastne štvrtej. A ja mám pocit, že každá tá dekáda bola niečím výrazná alebo niečím sa líšila od tých predchádzajúcich. A v našom prípade sme na novej lokácii, na novom mieste, lebo máme aj nový tím. Nielen koncepciu, ale aj ten organizačný výbor je vlastne mladý, taký dynamický a snažíme sa to dedičstvo, čo zanechali naši predchodcovia, vlastne dôstojne ďalej reprezentovať. Môžeme si prebrať súčasné témy? Určite. Tá koncepcia celá, sme teda v areáli elektrárne Piešťany a všetky tie súťažné témy sa motajú okolo energie, ale takisto aj okolo vlastne súčasných floristických trendov. Téma, alebo celá téma súťaže sa volá Energia sa musí hýbať. Je to inšpirované teda elektrickou energiou, ale taktiež bioenergiou, alebo energiou, ktorá prevláda v prírode všade. Kladli sme veľký dôraz na dynamiku, na používanie rôznych jemných prvkov a chceli sme, aby všetky súťažné práce vystihovali nejak ten prúd energie. Prvou súťažnou disciplínou bola kytica, ktorá sa volala, musím sa pozrieť, Energia v pohybe. Druhá súťažná disciplína je exteriérová kompozícia na téma od puku až po plod. A tretia práca je prekvapenie, a to už môžem čiastočne prezradiť, že sa volá v rôznorodosti je harmónia. Počas tohto ročníka je aj prvýkrát dielňa Artland na miesto kategórie profesionálov. Čo sa robí tam? Landart je vlastne kategória umenia v prírode. My sme to schválne aj tak lingvisticky trošku oddelili, že je to land a potom veľké art. Je to viac umenie v parku, než umenie v krajine. Nie je to súťažná kategória, je to vlastne iba výstava. Pozvali sme floristov, reprezentantov zo 4 krajín, hlavne teda Vyšehradskej štvorky. A sú to také veľkoformátové floristické objekty v priestore parku, vytvorené iba z rastlinného materiálu, iba z biologického materiálu a nachádzajú sa vlastne v blízkosti centra, takže návštevník z kávu môže si iba odbehnúť a pozrieť sa na tieto objekty. Ešte si môžeme povedať, že koľko súťažiacich je tento rok? Máme v kategórii záhradníckych škôl 16 súťažiacich a nechcem klamať, myslím, že zo 6-7 škôl a dokonca k nám prišli aj z Čiech, z Litomyšle, potom tu máme Košice, Žilinu, Rakovice, Pruské a Malinovo a dúfam, že som nikoho nevynechal. Zuzka, vy ste v estetickej komisii. Ako hodnotíte tohtoročné práce študentov?
Tak tohtoročné práce študentov sú naozaj nádherné. Výber farieb alebo proste celkového materiálu je naozaj krásny. Veľmi ma prekvapili niektorí súťažiaci aj vlastne celkovou kompozíciou, nápaditosťou, originalitou. Takisto harmónia vo farbách je krásna. Niektoré práce sú naozaj vyslovene tak krásne prepracované, ako by ste nemali ani pocit, že sú to vlastne stredoškoláci, takže je to nádherné naozaj. Nádherné hodnotiť. Tohtoročná téma sa točí okolo energie v pohybe. Aj nejako študenti vedeli stvárniť túto tému? Áno, stvárnili ju naozaj nádherne. Boli to rôzne formy, línie, tvary. Vytvorili rôzne krásne konštrukcie. Takisto to prepojili s kvetmi, s výberom kvetov, s harmóniou. Naozaj vystihli nádherne túto tému a ten celkový pohyb je vidieť v mnohých prácach. Môžete si všimnúť detailne, niektoré konštrukcie sú krásne prepracované, niekde sa sústredili viac naozaj na ten taký jemnocít alebo celkovo na tú eleganciu v tých kyticiach. Tak je to krásne, áno. Tento ročník je úplne iný, je na inom mieste, kategórie sú iné. Ako sa vám páči takáto koncepcia? Tak je to veľmi pekné, určite je to veľmi dôležité, aj čo sa týka floristiky, aby už mladí ľudia cítili toto nadšenie a vlastne mali možnosť takto sa pripraviť a prezentovať. Veľmi by som sa tešila, keby teda do budúcna, aj určite sa to aj predpokladá, že profesionáli budú súťažiť viac. Možno je to trošku aj vo svete také bežnejšie, že veľké súťaže sa z profesionálneho hľadiska neuskutočňujú každý rok, ale myslím si, že takéto podujatie je veľmi dôležité pre stredné školy a študentov, aby mali tú motiváciu, chuť a vlastne veľmi sa tešili na niečo takéto. Dobrý večer, vážené dámy a vážení páni. Prosím, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal tu v elektrárni na slavnostnom gala večeri 31. ročníka súťaže Victoria Regia. Chcel by som tu srdečne privítať aj pána primátora Petra Jančoviča a pána viceprimátora Jána Krupu, poslancov Mestského zastupiteľstva a zástupcov našich partnerských firiem a inštitúcií a všetkých milovníkov kvetov a podporovateľov, priateľov a rodinných členov a takisto náš celý organizačný výbor, takzvanú našu floristickú rodinu. Po minulé roky možno si pamätáte našu súťaž v rôznych iných priestoroch. Začínali sme na Kúpeľnom ostrove, potom sme sa presunuli do priestorov Mestského kultúrneho centra Kina Fontána. Ale ako som už hovoril, je to 31. ročník súťaže, začíname alebo otvárame novú dekádu a kompletne aj ten náš organizačný výbor je vlastne nový. Nie, že by sa niečo stalo medzi tou starou gardou v úvodzovkách a tou novou, len jednoducho 30 rokov je dosť času na to, aby takáto udalosť dospela a my vlastne dospievame s ňou. Nechcem použiť slovo stárneme s ňou. You maybe remember our event in previous years that we were in other parts of the city, in the Kino Fontana or in the Spa Island, but you know it's the fourth decade of this event and we are so happy that we can continue this tradition. Pre mňa osobne je to, myslím, že 18. ročník Victorie Regie, kde som prítomný a je to určite 10. ročník Victorie Regie, kde som súčasťou toho organizačného výboru a vnímam to ako dedičstvo. Aj moje remeslo, floristiku vnímam ako remeslo, som 4. generácia kvetinárov a snažím sa v tej svojej práci reprezentovať nielen to naše remeslo, tú tradíciu, ale taktiež tých mojich predchodcov. Preto som veľmi rád, že tento nový organizačný výbor, moji kolegovia, tiež tak trošku v tej našej práci vlastne pokračujeme to, čo nám predali naši predchodcovia, ktorým patrí obrovská vďaka.
This is a new decade of our competition and our event, and we as a new organizing committee, we try to represent our ancestors in pride and with dignity. So you will see, or you can see how it looks. I'm so happy that we can be here in Elektrárňa. It's a new, energetic community and also building, so I'm so happy. Som veľmi rád, že môžeme byť v priestoroch Elektrárne, ktorá je nádherne zrekonštruovaná a je to skvelé okolo Elektrárne, skvelá komunita, ktorá nám aj pomáhala a tiež umožnila uskutočniť túto udalosť alebo túto súťaž aj s gala večerom tu. Chcel by som predstaviť aj našich partnerov, našich sponzorov, bez ktorých by táto udalosť nemohla vzniknúť. Našim generálnym partnerom je firma Storge, mediálnym partnerom je vydavateľstvo Profipress, časopis Floristika a Profiflorista a podujatie podporili firma Florazis, Flamengo, Kvety Evita, Záhradné centrum Charvát, Best Poháre, firmy Klahé a Curel a Matony. Vyhlasovateľom tejto súťaže je Slovenská asociácia kvetinárov a floristov pod záštitou pána primátora so spoluprácou Elektrárne Piešťany, rezortu Piešťany, Štátneho inštitútu odborného vzdelávania a s finančnou podporou Ministerstva cestovného ruchu a športu a Ministerstva školstva, vedy, výskumu, vývoja a mládeže Slovenskej republiky. Vieme, že žiadna súťaž sa nezaobíde bez poroty, preto by som vám ju predstavil. Nemali ľahkú úlohu, lebo mali sme súťažiacich 16 až zo 7 škôl a docestovali k nám z ďalekých Košíc, ale aj tiež z Českej republiky z Litomyšle. So I would like to introduce the predsedkyňou poroty je Mária Bitnerová. Členovia poroty Karolína Uvadešinska-Škripek, Zuzana Jakubová, Markéta Naďová, Stefano Della Vedova, Jan Komzák a pán Mário Maška. A nesmiem zabudnúť na veľmi dôležitého člena našej žúry, vlastne na technickú podporu a mozog toho žúry, a tým je Ferenc Kružlic. Ja by som teraz poprosil pani inžinierku a predsedkyňu poroty Máriu Bitnerovú, aby prišla za mnou a povedala iba pár slov. Tak, Maruško. Dobrý večer. Já bych za komisi chtěla pozdravit všechny soutěžící. Letošní komise je taková vlastně trošičku jiná, protože nám chybí seniori. My jsme byli vždycky zvyklí, že opravdu nás tady bylo poměrně víc. Řekněme, o to ta práce byla pro nás trošičku jednodušší. Nicméně můžu říct, že junioři měli obrovské štěstí, protože myslím si, že komise, tak jak byla sestavena, tak se skládala v podstatě z velice kvalitních profesionálů, a to nejenom slovenských, ale v podstatě z celé Evropy, bych řekla. Takže já myslím, že pokud by měli třeba z junioři zájem zeptat se proč nebo co a jak, tak mají výbornou možnost získat informace od opravdu velkých profesionálů. Určite budeme radi, keď po skončení gala večera si odchytnete niektorých členov žúry a opýtate sa ich na nejaké odborné otázky ohľadne vašich súťažných prác. Ja ďakujem pekne, Maruška, že si za mnou prišla, ale nechoď moc ďaleko, lebo vlastne tým, že sme nová súťaž, teda stará súťaž s novým tímom, tak sme do toho nášho konceptu sme sa rozhodli vložiť novú časť. Tým, že nám odpadli seniori iba na 1 rok, rozhodli sme sa, že budeme tú vlastne dospelú profesionálnu súťaž organizovať každé 2 roky, ale nechceli sme, aby centrum mesta, aby okolie parku, teda okolie Kina Fontány a Piešťanského mestského parku zostala prázdna, tak sme sa rozhodli zorganizovať takzvanú výstavu Landart objektov. Landart je
umenie v krajine, ale my sme schválne to nazvali Land a s veľkým art a je to vlastne umenie s krajinou v nejakej podobe a k tomu sme pozvali špičkových a renomovaných floristov z krajín Vyšehradskej štvorky. Ja by som teda teraz pozval našich aktérov, ktorí vytvorili tieto velediela, aby sme spolu symbolicky zahájili vernisáž výstavy a otvorili túto súťaž. A taktiež by som poprosil pána primátora, aby iba sem prišiel a povedal pár slov predtým, ako to zahájime a vlastne s nami zahájite tú výstavu. Vážení hostia a všetci, ktorí sa nachádzame v tejto miestnosti, a dovolte, aby som poďakoval za všetkých, ktorí sú mimo tejto miestnosti, pretože toto podujatie prinieslo skvelé výtvory do našich, skvelé diela do nášho parku, ktorý znova ožíva niečím zaujímavým, niečím pekným a niečím krásnym, ktoré môžeme obdivovať. Musím povedať, viete, také obohraté, že budem hovoriť počas príhovoru o počasí, ale keď nie ničo, tak sa hovorí o počasí. A teraz to super hodí, pretože to počasie konečne zle skončilo. Ako keby úplne to bolo pripravené, že skončí to zlé počasie a potom začneme chodiť do parku, ktorý už bude pripravený na to, aby sme chodili pozerať túto krásu, land art. A my sme na to veľmi vďační a veľmi sa z toho teším. Dovolte, aby som poďakoval organizátorom, že prinášajú každý rok toto skvelé podujatie do mesta Piešťany. Ja určite som fanúšikom tohto podujatia a ja ho vždy veľmi rád podporím a verím tomu, že aj mesto ho bude stále podporovať, pretože je to súčasť nášho mesta, je to v podstate súčasť zakončenia našej letnej kúpeľnej sezóny v meste Piešťany. Je to už tradičné podujatie, 31. ročník, to už teda fakt niečo znamená a naozaj je to veľká vec a buďme vďační, že aj takéto veci sa dajú organizovať v dnešnej dobe, ktorá nie je ľahká. Takže dovoľte, aby som poďakoval, ale aj zagratuloval všetkým tým, ktorí naozaj sa venujú floristike, aby som zagratuloval všetkým tým, ktorí vytvorili pekné diela a budú dnes ocenení. A možno na záver by som to asi premostil na to, že viete, kvety sú najkrajšie, keď rozkvitajú. Tak si prajem, aby rozkvitalo toto podujatie, aby rozkvitalo mesto Piešťany spolu s týmto podujatím a hlavne, aby rozkvitali dobré medziľudské vzťahy. Všetko dobré vám prajem. Ďakujeme moc krát. A ja by som teraz predstavil týchto aktérov a zároveň im predal ďakovné certifikáty. Karolina Ladešinská Skřipek, Silvia Leščinská, Marie Bitnerová, děkuji moc, Katalin Naď, Gábor Naď a Zuzana Jakubová. Iba symbolicky vám predám takú malú kytičku. Ďakujem moc krát. Thank you so much. Je veľmi ťažké predávať kyticu vicemajstrovi Európy vo floristike a excelentným floristom. Ja děkuji. Katalin, köszönöm. Gábor. Ďakujem ešte raz. Thank you. A teraz prichádza to, na čo všetci súťažiaci čakajú. Nielen súťažiaci, ale aj pedagógovia, rodičia, priatelia, kamaráti, tí, ktorí pri nás floristoch stoja od začiatku, tí, ktorí sa nám snažia predať tie svoje vedomosti, aby sme mohli vlastne napredovať, aby sme mohli sa rozvíjať v tom našom remestle a pristupujeme teda k vyhláseniu výsledkov prvej súťažnej úlohe, k čomu by som ale poprosil opäť predsedkyňu poroty Máriu Bitnerovú, iba aby predala ceny spolu so mnou v tomto prípade. Prvá súťažná úloha sa volala Energia v pohybe, jednalo sa o kyticu, potom po skončení gala večera môžete si prehliadnúť úžasné výtvory 16 súťažiacich a my začíname od 3. miesta, ktoré získala Vendula Jirásková, Střední škola zahradnická a technická Litomyšl. Tak. Ja vám taky gratuluji. Tak.
Na druhom mieste sa umiestnila Alena Venclová, Střední škola zahradnická a technická Litomyšl. Blahopřeju. A na prvom mieste sa umiestnila Alexandra Mináriková, Stredná odborná škola Pruské. Športovo vyskočila. Gratulujem. Děkuji, Maruško. Tak by som znovu poprosil Vendulu Jiráskovú, Alenu Venclovú a Alexandru Minárikovú, aby sem prišli a obdržali medaile, na ktoré som zabudol, lebo máme takú novinku vďaka našemu partneru Best Poháre. Tak. Ono sa to hovorí, teda robí naopak. Vy musíte byť tuto a ja musím ísť dole, takže prosím hore a ja vám to dám takto. Tak, bronz, striebro a zlato. Dúfam, že sa tu nezabijem. Tak. Gratulujem ešte raz. K odovzdaniu cien druhej súťažnej kategórie, ktorá bola priestorová kompozícia s názvom Od puku až po plod, by som poprosil pani Markétu Naďovú, ktorá bola predsedkyňou technickej komisie. I would like to invite here Markéta Naďová, the chief of the technical committee. Yes, thank you. Na treťom mieste sa umiestnila Alena Venclová, Střední škola zahradnická a technická Litomyšl. Blahopřeju. Tak zůstaňte tady a já vás pak ovienčím medaily. Na druhom mieste sa umiestnila Karolína Koláriková, Spojená škola Rakovice. Ešte aj ja vám tak podám ruku. Ďakujem. A na prvom mieste sa v druhej súťažnej disciplíne umiestnila Andrea Martošová, Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Žiline. Gratulujem. Áno, môžete sa sem... Dobre. Ďakujem. Tak... Bronz, striebro, je to tak? Dobre. A zlato. Blahoprejem. A teraz sme pristúpili k tretej súťažnej disciplíne, ktorá sa volala V rôznorodosti je krása. Jedná sa o tzv. Disciplínu prekvapenie, ktoré je vždy plné napätia. Súťažiaci prakticky dostanú v tom zadaní, ktoré sa im posiela dopredu, iba také veľmi vágne informácie o tom, čo sa bude diať. Väčšinou prakticky žiadne, iba časový rozmer, ale my sme sa rozhodli im trošku napomôcť, lebo sme od nich chceli oveľa vlastne viac práce a viac tej kreativity tu na mieste. Jednalo sa o vypichovanú nádobu, kde sme chceli vlastne vertikálne aranžmá vzdušné, ktoré bolo vlastne inšpirované práve energiou, ktorá je stále medzi nami, sú tu atómy, vlastne vo vode, rôzne všetky energie a to sme chceli vlastne znázorniť aj v tých ich prácach, aj v tej našej výzdobe. Poprosil by som zástupcu firmy Storge, pána Štefana Floreka, aby
odovzdal so mnou tieto ceny, keďže zaisťovala nie iba materiál na túto súťaž, ale je generálnym partnerom našej súťaže. Na 3. mieste sa umiestnila Terezia Čomorová, Stredná odborná škola Záhradnícka Malinovo. Gratulujem. Zostaňte tiež tu. Na 2. mieste sa umiestnila Andrea Martošová, Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Žiline. Gratulujem. A na 1. mieste sa umiestnila Alexandra Mináriková, Stredná odborná škola Pruské. Gratulujem a ešte vám dám medaile. Ďakujem. Tak. Blahoželám. Môžete potom s tým obchodovať na Ravute s tými medailami. Blahoželám. Ďakujem pánovi Forekovi. Teraz by som poprosil zástupkyňu vydavateľstva a nakladateľstva Profipress, pani Lubicu Potockú, aby prišla sem za mnou a povedala niečo o ďalšej a špeciálnej cene, ktorá sa volá Cena za najkreatívnejšiu prácu. Je to tak? Ráno sme robili rozhovor my spolu, teda ty si sa pýtala mňa a ja sa teraz môžem pýtať teba, koho si vybrala, alebo pod akým číslom súťažným súťažil, alebo súťažila, súťažiaci, kto získava tú cenu? Cenu za kreativitu udeluje časopis Floristika po tie roky vždy iba profesionálom. Ale keďže vlastne teraz tu profesionálov nemáme, tak sme sa rozhodli, že budeme oceňovať aj juniorov. A cenu za kreativitu som udelila súťažiacej číslo 4. Meno neviem. 4. Súťažiaca číslo 4. Gratulujeme. Ešte urobíme fotku s plaketkou, tak ja vám s tým pomôžem. Toto si dáme sem. Skill Slovakia je organizácia, ktorá vysiela mladých, talentovaných súťažiacich a odborníkov spolu s ich mentormi a expertami do zahraničia na tzv. Súťaže Euroskills alebo WorldSkills. Slovensko je súčasťou Euroskills zatiaľ, kde vlastne zmerajú svoje síly ako na majstrovstvách Európy vo svojom remesle. Je to veľmi zvláštne na prvý posluch, to zase neexistuje v slovenčine, je to zvláštne počuť, že tam máte murárov, pokladačov podláh, floristov, zlatníkov, ja neviem čo ďalšie. Mám tu kolegyňu Karolinu Vladešinskú Skřipek, ktorá o tom vie veľa, lebo sa stretávame už 8 rokov na týchto súťažiach. Ale sú tam naozaj vlastne špičkové firmy a potom špičkoví odborníci a oni, tí firmy tam okamžite na mieste hajrujú grafikových dizajnérov, CNC programátorov, ja neviem, čo všetko ešte existuje, je tam 54 odborov. Už 10 rokov prví traja, ktorí sa umiestnia na našej súťaži Victoria Regia, vlastne postupujú do výberu, do širšieho výberu na túto súťaž a budúci rok sa tá súťaž bude konať v Herningu, v Dánsku. Spolu so mnou niekto možno z týchto troch súťažiacich vycestuje a zmeria svoje profesné sily
s konkurenciou súťažnou. Poprosil by som teraz pána primátora Petra Jančoviča, aby spolu so mnou odovzdal ceny víťazom v celkovom poradí. Môžem vás poprosiť tu pred svoj roll-up. Ja stojím pred svojím, vy pred svojím. Ďakujem. Na 3. mieste sa v celkovom poradí umiestnila Karolína Koláriková, Spojená škola Rakovice. Gratulujem. Môžete, prosím, sem? Potrebujem ten svoj roll-up. Na 2. mieste sa umiestnila Alena Venclová, Strední škola záhradnícka a technická Litomyšl. Gratuluji. A na 1. mieste sa umiestnila Alexandra Mináriková, Stredná odborná škola Pruské. Tak. Ešte? Áno, vlastne hej, tak. Pani Strúčková má viac skúseností s týmto ako ja. Tak, striebro. Ďakujem. Gratulujem. Tak môžeme si robiť aj spoločnú fotku, prosím. Vymeníme si roll-upy. Vy tu ešte prosím so mnou zostaňte, lebo vyhlásime spolu aj vlastne celkového majstra Slovenska v kategórii záhradníckych škôl. Majstrom Slovenska vo floristike v kategórii záhradníckych škôl sa stáva, nemáme drum rolls, ale Alexandra Mináriková, Stredná odborná škola Pruské. Gratulujem. Tak a môžeme si urobiť spoločnú fotku aj s vašou kyticou. Toto môžeme do toho takto. Tak. Ďakujem mockrát. Iba poviem, že to je putovný pohár, takže na rok musíte doniesť späť. Tým, že hovorí sa, že kto má rád kvety, nemôže byť zlý človek, tak sme tu prakticky jedna veľká rodina. Som veľmi rád, že ste prijali naše pozvanie a taktiež som veľmi rád, že naši dlhoroční partneri, s ktorými spolupracujeme, sa rozhodli aj tento rok ísť do toho s nami. A musím spomenúť teda nášho generálneho partnera, firmu Storge, mediálneho partnera Profipress, časopis Floristika a Profiflorista. A ďalej firmy, ktoré naše podujatie podporili firmu Florazis, Flamengo, Kvety Evita, robili tieto nádherné aranžmány. Záhradné centrum Charvát, Best poháre, to sú tie fajnové veľké poháre a medaile, sú úžasné. Firmy Klahe a Curel a Matony. A chcem teda poďakovať nie len tým, ktorí nás podporili materiálne alebo finančne, ale aj tí, ktorí vlastne pristupujú k tejto udalosti, k tejto súťaži s dôverou a tým je v prvom rade mesto,
potom sú to naši kolegovia alebo moji kolegovia, s ktorými to už robíme niekoľko rokov. Som veľmi rád, že som vás tu mohol hostiť dnes večer a teraz by som vás chcel pozvať na také malé občerstvenie, ktoré bude v priestoroch galérie za chvíľku. Ďakujem vám veľmi pekne, ja som sa vám nepredstavil, moje meno je Tamáš Vík, ja som bol vašim moderátorom dnes večer, ďakujem teda aj mojim úžasným kolegom. A vidíme sa u poháru vína, ale až za chvíľku. No, ja si teda dovolím, napriek tomu, že teda sme odovzdali to žezlo alebo tú pochodeň tej mladej generácii, tak by som chcela povedať, že sa toho zhostili úplne fantasticky a myslím si, že Tamáš by si zaslúžil jeden veľký potlesk. Ďakujem. A samozrejme všetci, ktorí pracovali, ktorí pripravovali tú vlastnú súťaž, ten Land Art, pretože teraz je to nádherné v tom parku, ale ja viem od tej soboty, jak to pršalo, jak sme sa všetci pozerali, čo sa vôbec v tej prírode deje a my sme tým našim vzácnym hosťom pripravili bahenné pišťanské kúpele. V priamom prenose, až trošku studené, lebo teda bolo chladno, ale videli sme, a nechcem povedať, že výsledok, lebo ten sme nevideli, ale tak, ako to vzniklo, je to úžasné. Vidíme tu krásne práce študentov a ja som rada, že ozaj vstúpila tá Viktória Regia do tej ďalšej dekády a dúfam, že jej všetci tak, ako sme, zachováte tú svoju priazeň a aby sme sa mohli každý rok takto stretávať, lebo je to stretnutie priateľov kvetov a priateľov žiakov, kamarátov všetkých, takže moc sa teším, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujem pekne.